Takže čauko, čauko, tu Vasa the Slayer, welcome back to series based, kde hrám ja s Alexom Minecraft, budujeme si tu svoju baseku a toto je tretia epizóda z tejto série. Dneska to bude dlhá, dneska budú stavanice, ale to je ono. V minulej epizóde som hral sám, postavil som tu jeden taký baráčik, taký, no, na okrasu v podstate. A taktiež budem mať dole výkop, hodím tu dvere. Je tu ale dneska so mnou Alexík. A ideme to rozbiť. Taktiež tretíkrát, keďže nejaké problémy, takže vám dám základné informácie, čo sa týka môjho kanála. Takto. Bude vychádzať videa štvrtok, piatok, sobotu, nedelu. Pondelok, útorok mám na edit a tak, pokúsim sa to nejak pohnať, samozrejme po práci uvidíme. Až do 2. do 3. rána budem masiť, ale vyjde samostatný let's play, môj let's play z herný režim prežitie. Taktiež bude vychádzať pravdepodobne v sobotu, keď Alexi bude mať časť, táto séria based. A keď nie, tak tu budem mať aj ja vlastné stavby, čiže sa oplatí sledovať. Nezabudnite čeknúť Instagram, kde budem hádzať bližšie informácie, čo sa týka vydávania a keby náhodou zmením termín. Všetko na začiatok, idem dneska rozbiť Minecraft. Že ako dneska som nahypený. Dneska to je ono. Zás nemôžem otvoriť Česku. Neviem prečo, vždy keď nahrávam. No už viem. A to je úplne druhá Česka sa mi otvorila. Ty kokos. Dobré. Menšie lagy. Dobre. Ale dá sa dostať. To rovno všetko vyťahnem ven. Zase je tu mŕte obrovský strom, čiže tam pravdepodobne postavím takú stavbu epickú. A tu by to chcelo spraviť prístrešok rovno, keď už to mám schody. Lenže to bude veľmi zložité, ale ja sa na to teším. Pravdepodobne séria based bude mať hodinu a pol, záleží podľa Alexovho môjho času, taktiež nálady, ale minule sme dali 5 hodín a nebolo to na zázname, čiže akože extrém. Takto. Troška to je zasekané, ale nevadí. Nejak to prežijem. Musím vyriešiť, prečo to Minecraft robí. Záznam bude v pohode.
Ty si napojený, Alexik? Si, že? Nie. Nenapája ťa? Co tam? Na... Som položil. Aha, ok. Aha, to viem prečo to tak laguje, lebo ty máš kámo taký internet, že dovidenia a ja že nič. A neviem prečo, keď mám... No, keď si dáš tab, tak vidíš, ale ty kokos, ja mám 5G, tak povedz mi, jak je toto na 5G možné. Vieš, jak mi laguje zombík? Joj, poď sem, tu sú dva mini zombie. Poď ma zachrániť. Poď ma zachrániť. Fú. No, ten Minecraft dáva pecky. Haló, počuješ ma? No. No, dobrá. Nemôžem sa nájsť, proste to... Dobrá. Vypojilo ma. No a, vidím ťa. Ahoj. Ahoj, ahoj, krásavec. Mám man. Máš, ja ti vidím skin. Ja vyzerám jak Pepek námorník. Stále sú to tí zombici. Či ty si ich vykillil? Vybuchal si? Na ne... Mentaronis. No počkaj, 3. Ešte povie takto. Tak. Máme ešte kosti, nie? Musia byť niekde. Tak je vonom. Po farme som postavil hore. Počkaj, už je hotová? Robím výskum. Ty už si urobil. Ešte úplne, ale tak... Sa dá Áno, dá sa expiť. My man. Zase zombík. To je potvorak.
na čem děláš? Co pak? Chcem spraviť vyvíjúce poschodie, nech má to farma. O, Tak by mať jedno, ale že... ja sa halúzim zatiaľ. Nemusel som to uvedený. Plot. Existujúce. A chcem tam dať pravdepodobne kravy a prasata ešte. A sa vedľa toho nespraví. Yes. Lebo ani nevyskočil odtiaľ. To ja viem, preto aj keby tam padnú tie prasata, tak nič. Dobre ideš, dobre laguješ, ale nevadí. Ako ty laguješ. Áno? Tak ja mám jednu bodku internetu. Halus. A toto sú rýchle dáta. Dobre? Čo ti k tomu poviem? Snáď už to nebude sekať, ak naposledy, čo som točil tretiu, lebo ma šibne. Zás ma odpojilo. Zás čo som stával, tak nič. Neviem prečo, mám plný výkon všetko. A už mám plný internet, už. Zás si budem musieť vyrobiť. Dúfam, že tam je taká lopata diamantová, lebo umrám. Nech to nejak vyzerá. Rozmýšľal som, že či nedáme enchant room. Ježiš, zás ma odpojilo. Či nedáme enchant room na strom. Čo ty na to? Môžeme. Ale je tu druhý, väčší, čo som vypestoval. Kanabizový, teda čo? Jako? Ne, srandujem. Tak, nejak to vyzerá.
dreva. Nechce sa mi striediť, ale asi by som mal potom. Dobre, ja postavím najprv toto. Piče. Pardon, ale už sme 10 minút, čiže fuck it. Mi nevychádza. Toto vychádza. Dobre. Kokos, ešte budem musieť ísť ťažiť. Nevadí. Ešte, že tu mám tú čestku. Nie, našťastie. Ešte raz? Dobre veľa blokov bude potrebovať. To ty? Stávaš aj ty? Aj ja, jak... Počkej, toto drevo sa nedá... Keď sa na ňo kliknem, tak by sa nemalo tak oné? A malo. Se štítom to nejde. Fú, ja toľko dreva, čo budem potrebovať, že normálne, kámo, radšej by som plyn.
Fú, a na ten strom ani nehovorím. Rebríky, ty kokos. 1000. Takže spawnujú sa tam mobky a iba večer, alebo možno aj cez deň. Cez deň. Dobre, poviem troška. A teraz no. I got you. Zás ma odpojilo. Myslíš, že by som ťa presvedčil na Vovko? To by bolo... To by bolo náročné. Fú. Mám 5 rozhoratých hier. Nemôžem ešte jedno. Don't do it, ja ich mám... Ty kokos, aj Valorant, ja... Nehovor. Plačem normálne. Nevieš? Čo? Neviete sa na drobdurky. Nie, a jaká o mňa... O moje každých 5 minút máme vystriala zo serveru. Neviem prečo to je. Hovorím ti, že mám 5G. Nevadí, snáď záznam bude v pohode. Pardon, tento stream, toto videjko troška budete musieť brať s rezervou. Ešte raz? 16x4? Však 24. Je, no však 6x4. Man, no. Please, no. Neviem, akú stavbu som si vybral. Zas ma odpojilo, to je... Neviem, prečo to robí. Bohužiaľ, prepáčte ľudia. Neviem absolútne, prečo to robí. Absolútne. Ale aspoň ma vráti tam, kde som stával. Drevo nemáš? Mám, ale... Mám, ale iba to jungle. Nevadí. Nepotrebuješ. Kde spať? Poď. Jo. Mám dříví se... jako? Že čo? Že jako? Ty. Že túto noc spíme a ja s tým rezňom v ruke. Mám, že toto. Tu je drevičko. Tu sú kosti. Akurát.
Zlovesná fľaša neskúsime? Asi nie, čo? Počkaj, že my tu máme village. O, ty si postavil box? Lievam na výšku ešte. Ja som nechcel moc brať tento armor, ale diamond in the game. Mine all day, mine all night. Boha jeho, ešte raz padnem, oh my. Ten dom bude výzva pre mňa. Zas ma odpojilo. Ty kokos. Prepáčte ľudia, ospravedlňujem sa, preto to tu je hodinu a pol. Zas som kde? Dobre. Zas tu. Okay. Oh. Možno už konečne budem mať strechu. A ešte chodníky. Zas ma Ja tomu nerozumiem. Fúr ma odpája. Nevadí, dostávame tento domček a budem končiť túto tretiu epizódu zo série Based a my s Alexom ideme off recording troška hrať. Možno ešte budem nahrávať niečo také zaujímavejšie, ale treba majniť. Tak potrebujem veľa materiálu a nechcem ma pustiť na server. Dobre,
Vážne, kámo, ja už koľkokrát vidíš moje meno, že sa napojí na server. Ježíš. No to čertové, no. I'm back. Jak by povedal, jak sa volá? To je ako ťažko. Kojima. Arnold. Schwarzen... OK. Do boha, ja už to... Nenávidím padanie. Ja sa len trocha halúzim, ja snažím sa napodobniť taký ten chrámik. V štvrtej epizóde by sme si mohli tento tzv. Chrámik, ktorý som len improvizoval, mohli by sme si ho vyzdobiť. Bolo by to fajn. Takže štvrtok zas ma odpojilo. Páne Bože. Nehajte ma to dostávať. Dobre. Tak. Ty kokos, tak budem mŕte materiálov musieť ťažiť. Fúha. Ja spravím taký veľký... Počkaj, ty si to vybudoval? Nie. Ježiš, však tu je láva. Lávovú stenu by som bral. OK. Ja dúfam, že tento záznam bude v poriadku. Ty kokos, ale ja som sa moc vyhalúzil. Zase nemôžem povedať. Tak. Dvere. Tie štorčky mám. Aj v čestke sú. Hore sú v čestke, keby dačo. Ja som vyrábal.
stroma. Ešte raz. Už. A kde ju robíš v podstate? Ja nevím. Za mojou domov. Tak idem tam pozrieť potom. Ešte spravím jednu debilinku. Skúsim na dome postaviť strom. Uvidíme. Alex, No. asi ma zabiješ. Nie, to čo? Ale to je dobrý nápad. Videl si to? Nevidel si to, dobré. Pokiaľ si to nevidel, tak je to fajn. Nie, dobre. Vieš, čo spravím? Ešte dva domy na strome, ale vieš, také chatrče prepojené. Však ale ja som ti povedal, že ja som akože v tomto, no, blázen. No, Farma aspoň fungovať tak znamená. ešte raz? Farma bude asi fungovať iba ak sme tu dva. Ako keď tam budeme dvaja iba? No. Dobrá. Počkaj, jen tam len akorát záhradu sklízim. Nech spravím chleba. Sekundu mi daj. Dobre, budem musieť sadiť. Snáď ma nevyhodí zase do serveru, lebo sa zblázním. Zase čestka. Neviem, čo sa to deje s Minecraftom. Nič, idem tradiť hore. My v podstate nemusíme mať starosť o jedlo. Potom vo veľkom sklade je jedlo, budem ho musieť presunúť. Videl si to? No. Ja už, kámo, táto epizóda ma len vypína, ale teraz som vo vode a neviem, kde som vo vode. To čo bolo? Budem musieť vyriešiť internet, to sú jaké lagy. Idem mi otvoriť. Nevadí. Ospravedlňujem sa v dnešnom videjku. Nejak mi laguje internet, ako vidím. Takže na dnes skončíme. Spravili sme baráčik. Budúci diel budeme robiť
dva domčeky na strome s mostíkom. Nezabudnite dať like, odber a komentár. Zase ma odpojilo zo serveru, neviem prečo. A taktiež sledujte môj Instagram, kde napíšem rozpis toho, ako budem vydávať znova. What's up? Vidíme sa pri ďalšom videjku.